Po 30 rokoch sa stal Poprad etapovým mestom medzinárodných pretekov karpatských kuriérov pre cyklistov do 23 rokov. Pretekári v sobotu zdolávali viac ako 100-kilometrovú trať s prevýšením 1750 metrov a do cieľa na Popradskom námestí dorazili prekvapujúco o hodinu skôr, ako bolo plánované. Karpatské preteky kuriérov odštartovali 30. apríla prológom v poľskom Lubline a ich predposlednú etapu hostil v sobotu práve Poprad. Cieľovou páskou ako prvý prešiel s hodinovým predstihom holandský pretekár Dennis van der Horst, ktorý si vychutnal záverečný špurt. Preteky boli náročné, horská etapa nie je pre mňa najtypickejšia. Snažil som sa ostať v hlavnej skupine a finish sa mi vydaril. Som s výsledkom spokojný. Štart a cieľ pretekov bol v Poprade, ale pretekári museli zdolávať náročné pasáže v Tatrách. Autorom trate bol popradský cyklistický odborník Štefan Babič. Poliaci chceli mať trať konečne s výhľadom na Tatry, hej, bo z tej poľskej strany to nie je také. No a vlastne som sa inšpiroval tou traťou vlastne minulý rok, čo išli okolo Slovenska. Celý čas bolo celkom dobre počasie, dokonca hore na Prislope slnko svietilo, čo nám bolo až divné, hej. Takže celkom dobre vyšlo počasie. Radi by sme to robili určite ďalej, tak uvidíme. No, necháme sa prekvapiť. Preteky sa do Popradu vrátili po 30 rokoch a organizátori urobia všetko preto, aby tu ostali natrvalo. To samé góre, lepšie rovere. Hory sú tie isté, ale bicykle kvalitnejšie a pretekári mladší. Bol to epický návrat do Popradu. Som za to vďačný a ďakujem za zabezpečenie tejto etapy. Tieto preteky sem jednoducho patria. Chceme vytvoriť najväčšie preteky pre mladých cyklistov a Tatry nám v tom určite pomôžu. A Tatry nám do toho pomôžu. Musíme v tom pokračovať opäť aj tu v Poprade a tiež v ďalších krásnych slovenských mestách. Myslím, že už v budúcom roku sa to podarí. Tieto preteky boli pod záštitou primátora mesta, pána Antona Danka. Mesto Poprad spolupracovalo s organizátormi aktívne, takže ja len pevne dúfam, že táto tradícia bude pokračovať ďalej a opäť ju, tak povediac, oprášime. Preteky karpatských kuriérov završili svoj 36. ročník v nedeľu etapou v Maďarsku a biele tričko pre celkového víťaza ostalo aj po sobote holandskému pretekárovi Marien van den Bergovi.